Pozor na vietor. Neháčte buchtičky. Timu, Mišo. Pekný fake. Ja, ty máš otvor, ty máš dieru. Otvor. To je výborné slovo. Bráňa ja, pozor! Dobrý Markin. Jozif. Podpora musí byť. Áno. A hýťte sa chalani, červený. Kde je to ja, ktorá vybíjala sa v klipe? Bože, nie, A nehačte si buchty. počiare. Hej, zóna, nerobíme stek. Dave, Choď k Lajne choď. tam je to zbytočne zapchaté. Lajne, tam je diera, to je diera. Sem na over. Ovrí moc vo vetre. Ja. Netlačte to na nich, von, uvoľnite to. Už tam mala bežať baba, no. Pekne. Už bež, posúvaj. Zase do Lajny, poď Peťo, poď do Lajny. Alebo dopredu, Peťo, nechala sa tam vzadu. Ježiš, to je ono. Výborne, Peťo, ďalej na ňo. Výborne, Luky ho máš po strane. Poď, Luky. Osobka. Poď. Dobre, nenechaj si to zobrať. Podlivor, bližšie trochu, Podlivor. Poď. Jozifek! Krývajúca srnka to dala. Pozor na ňo, od zóny si ho ber, od zóny. Správa, jaja. To bol break. Áno. Vej, pozor na break. Dave. Lidl, ti ho robí? Mišo! Zápis. Hrali blackjack a máš